Všetky kopce okolo sa leskli. Pastva pre oči bola nesmierna. Keď sa pozrel do doliny, videl kľukatú stopu, tade šiel. Stopa sa neisto odtrhala od riedkeho ihličnatého porastu, potom sa napriamila a vysoko vo svahu mu končila pod nohami. Z diaľky sa mohlo zdať, že vystupuje na sklenú horu, ale nebola to pravda. Boril sa do snehu vyše kolien. Sneh bol sypký ako múka, nestúpalo sa ľahko, no v topánkach mal teplo a sucho. Ten jelení loj je dobrý. Ak sa pozrel hore pred seba, snežná pláň bola nekonečná a pohľad sa po nej šmíkal bez možnosti zaviaznutia. Tmavé okuliare sa mu zarosili. Držal ich v ruke a čakal, kým sa vo vánku vyčíria. Keď si ich opäť nasadil, ľahšie rozoznal temeno kopca od prenikavo modrej oblohy. Už je to bližšie ako ďalej. Okolo obeda vystúpim na hrebeň. Hlboko v údolí videl autá a bolo zaujímavé, ako sa nehlučne sunuli hore válovom doliny, tmavé škvrny na bielom pozadí, lebo aj cesta bola vysnežená a z diaľky ju nebolo možné rozoznať. Farba aut bola nezreteľná a zvuk motorov už k nemu nedoliehal. Teperil sa hore príkrym svahom, šia sklonená, na vlnených palčiakoch a rukávoch svetra až po lakte nalepený sneh. Aj keď udržiaval pomalé tempo, aby sa nezadýchčal, sneh okolo neho sa pri každom kroku rozvíril a jednotlivé vločky dlho lietali vo vzduchu, kým sa usadili. V takomto prostredí myseľ stráca váhu, zľahčieva a ako héliový balón dvíha celého človeka. Aj on mal v túto chvíľu už hlavu celkom vyvetranú a radosť z brodenia panenským snehom ho naplňala úplne. Na jamke, ktorú považoval za cieľ etapy od posledného oddychu, zastal, plecniak zhodil do snehu a sadol si naň. Slnečné lúče ho hriali na hlave. Vločky na jeho rukávoch boli presne také, ako ich kreslia deti. Niektoré sa držali tak ľahučko, že stačilo fúknuť a znova lietali. Z domu vyrazil ešte v noci. Priblížil sa autobusom a v dedine pod roháčmi sa ocitol zavčasu ráno. Pod oknom, za ktorým Majka ešte spala, na chvíľu zastal. Včera mu povedala do telefónu: na tú chatu s vami nepôjdem. Priateľmi ostaneme aj bez toho, nie? Vo svetle ranných hviezd videl, že z domu zatiaľ nikto nevyšiel. Dvor, ktorý býva celý rok plný kuracincov, bol hladko zasnežený, vrátane prahu pri kuchynských dverách. Všetko tu bolo nedotknuté. Dokonca aj na kľúčke bránky sa držal malý snehový vankúšik. Opatrne bránku otvoril. Dlhými krokmi prešiel stredom dvora až k humnu, zadnými vrátkami vyšiel na záhumnie a najkračou cestou zamieril do kopcov. Keď Majka vstane, bude si môcť na dvore prečítať jeho stopu. Veril, že spozná jeho rukopis. Srdce mu prudko búchalo a v krku cítil prúdenie krvi. Až s príchodom prvej únavy sa trocha utíšil. Teraz z výšky videl všetko tak, ako si predstavoval. Bol naladený na lyrickú strunu. Vstal. Plecniak vzal na plecia a spravil krátky travers k neveľkému snehovému hrbu. Bol to zasypaný stromček. Stiahol rukavicu a ukazovákom napísal na stranu privrátenú k slnku: Mám ťa rád. Otočil sa k svahu a vykročil. Narazil na tvrdý podklad, pošmykol sa a takmer spadol. Kým sa mu vyrovnal dých, pokrčený v páse stál. Lakeť jednej ruky opieral o koleno a druhou rukou voľne kýval
a brázdil vrchnú kyprú vrstvu snehu. Napokon spravil malý kráter a pustil doň slinu. Prepaľovala sa do hĺbky ako tekuté olovo. Po chvíli znova vykročil. Keď opäť pocítil únavu, na hrebeň už nebolo ďaleko. Na tejto strane boli preveje. Preto zamieril do malého sedla a cezeň sa prehúpol na náveternú stranu. Slnko sa teraz čiary hrebeňa takmer dotýkalo. Však ono sa vzdiali. Palcami pod poprúhmi si nadľahčil plecňak a pustil sa do koncovky. Dostal sa do hlbokého záveja. Hrabal sa ním, až pocítil istotu, fundament pod nohami a vystúpil na vyfúkanú stvrdnutú snehovú kôru. Skutočne, slnko sa zrazu vysoko vyhúplo. Vydýchol si a spravil ešte 50 krokov. To stačí. Pozrel sa pod nohy a usúdil, že je na dobrom mieste. Veľmi sa nelíšilo od ostatného úseku hrebeňa, ale na tom nezáležalo. Plecňak zložil pred seba. Kľakol si k nemu, otvoril ho a načrel dovnútra. Opatrne vytiahol a podržal pred sebou. Placka slivovice lámala slnečné lúče ako drahokam. Uvoľnil zátku, privoňal a upil si. Potom vytiahol termosku čaju a postavil ju do snehu. Z plecňaka vytiahol ešte kus chleba, jablko, syr a kondenzované ovocie. Ale na to sa iba pozrel. Nechám ho na večer. Plecňak zaviazal a prevrátil tak, aby si naň mohol sadnúť. Všetko, čo človek potrebuje. Kopce sa tlačili k sebe ako barany. Zakolísené do seba ukazovali iba napnuté šie. Obzor, ktorý videl, bol jednoduchý, ale úplný. Modrá a biela. Chcel by rozumieť farbám. Najmä takým čistým ako tieto. Maliar by také nenamiešal. Nedosiahol by takú hĺbku a výraz, ktorý preniká páliacim pocitom až k formulácii akéhosi hlbokého zákona. Akého? Odhrízal, upíjal a díval sa. Na tvári si rozmazal hrsť snehu. Chlad mu stekal dolu lícami a viazol v riedkej mladíckej brade. Svrbenie rozháňal hánkou ruky. Keď zatvoril oči, nič sa nezmenilo. Vrchy videl pred sebou v nezmenšenej sile. Pred rokmi v týchto končinách vyčínala výchrica. Do koreňa vyvrátila celý les. V údolí ležali doštiepané stromy, polámané aj na niekoľko kusov, a trvalo celých 5 rokov, kým sa drevo ako tak podarilo spracovať, aby sa mohol založiť nový porast. Týždeň pred živelnou pohromou zaznamenali miestni lesníci hromadné presuny vysokej zveri. Cez hrebene prechádzala do susedných dolín. Cítila katastrofu vo vzduchu? Kto vie? Zachránila sa? Hory sa prihovárajú svojim. A zda aj jemu by mali čo povedať. Chcel by im rozumieť. Mal pocit, že to potrebuje. Do západu slnka sa jeho stopa natiahla cez niekoľko vrcholov. V sedle na konci stopy vyhrabal podlhovastú jamu. Prašan zhrnul a do spodného snehu sa vnoril pomocou cepína. Na dno vystrel ždiarsky vak. Obsah plecňáka vysypal naň, potom sa vyzul a rýchlo vyzliekol vysoké nohavice z teplého materiálu, aby si pod ne mohol natiahnuť hrubé spodky. Z neveľkého púzdra vytiahol páperovú bundu, ktorá sa na vzduchu nafúkla, a keď si ju obliekol, vyzeral ako kozmonaut. Jama bola mierne naklonená dolu svahom, takže sa v nej dobre sedelo.
Aby sa nešmýkal, vydupal do snehu pre nohy oporu. Potom oddelil fľašu, jedlo a termosku. Zvyšok vecí poukladal do puzdra od páperovej bundy a to vložil do ždiaraku. Prázdny pleciak si natiahol na nohy, otvor nad kolenami zatiahol šnúrkou a zaviazal. Takto s plecňakovým fusakom na nohách vliezol do ždiaraku aj sám. Bolo mu dobre. Celý večer myslel na zmysel modrej a bielej. Bludičky svetiel v doline postupovali len jedným smerom a bolo ich stále menej. Kamaráti sú teraz na chate, iste majú aj dievčenskú spoločnosť, ale samota je niekedy lepší spoločník. Rozmýšľal o Majke a o sebe. O tom, že je starší, čo skoro zmaturuje, odíde študovať a Majka zostane tu. Ako to poskladať, keď to nijako do seba nezapadá? Lietaš vyššie, než krídla vyniesť môžu, povedal mu už starý otec. Každá vec v živote niečo stojí. A aj za zmenu sa platí. Tvrdo platí. To nie je chyba, to je zákon. Treba s ním rátať. Nebyť prekvapený a sklamaný, ale pripravený. Niekedy sa začína z ničoho, zo vzduchu. Ale aj vzduch môže byť dosť. Možno sa aspoň nadýchnuť. To nie je až tak málo. Koľký by sa radi nadýchli a nemôžu. Keby tak mohol zamrznúť na 5 rokov a zísť dolu za Majkou ako hotový človek. Biela i modrá pomaly strácali svoj výraz. Krajina temnela a na oblohe sa rozsvecovali hviezdy. V mrazivom, čistom vzduchu sa proti oblohe črtali hory. A keď sa díval na ich mohutné chrbáty, zdalo sa mu, ako by sa vôkol neho zomklo veľrybie stádo. Myslel stále na to isté. Chvíľami si niečo zajedol a upil. V majestátnom obklopení prírody široko ďaleko jediná živá súčiastka. Skôr strážca ako zbeh. Už zaspával a nebol o nič múdrejší. Mal plytký spánok. Za každým, keď precitol, začal znova tam, kde prespal. Točil sa ako pes za vlastným chvostom. Poznal svoj svet. Rozumel mu. Vedel sa v ňom orientovať. Mal v ňom svoje miesto a ako si vravel, také miesto je pevný bod. Ale kde je v tom svete miesto pre Majku? Môže tam patriť aj ona? Čo sa dá preto urobiť, aby doň chcela patriť spolu s ním a vedľa neho? Alebo aký je jej svet? Možno ho poznať? Ako? A čo tie dva svety vedľa seba? Znesú sa, priťahujú, odpudzujú? Ráno našiel vo fľaši ešte hlt. Zohrial sa a dojedol, čo mu zo silvestrovských hodov zvýšilo. Kým slnko nastúpilo prvú šichtu v novom roku, už pracoval ako buldozer. Predlžoval svoju stopu k predposlednému vrcholu hrebeňa. Hory sa prebúdzali. Do tváre sa im vracala krv. Vedľa neho sa od podkladu oddelil tieň, ktorý sa pomaly skracoval a na blednúcom snehu bol stále kontrastnejší. Začal prúčie pridupávať. Toto je jeho svet. Na vyfúkanom hrebení sa boril sotva do polovice topánok. Sneh sa poddával pod jeho váhou ako živý tvor. Pod každým krokom vrzlo vzdychnutie a na chvíľu zavládlo ticho. Potom znova vzdych a ticho. Krok za krokom predlžoval pocit vzrušenia, mámivej slasti a čistého entuziazmu.
Nesmierne biele opojenie mu stúpalo do hlavy a zaplavovalo mozog mliekom bezhraničného nadšenia. Totálny výpadok mysle. Nesmrteľnosť chvíle. Neohrozenosť. Sladká naplnenosť. Jej stupňovanie a túžba po hlbšom ponorení. Chuť na hlboký sneh. Zišiel kúsok z hrebeňa a tam ho našiel. Zapadol až po pás. Brodil sa ním a rukami si pritom pomáhal ako pri plávaní. V tom nastal odliv. Mozog rýchlosťou blesku stiekol z mlieka. Pozor! Nakopený sneh všade len tak visí. Musím sa držať hrebeňa. No masa snehu pod nohami sa už pohla. Vrhol sa nahor a plecňak ho pritlačil. Rukami i nohami z celej sily brzdil. Sneh spod nôh mu ušiel a s hukotom padal dolu. Som blázon! Vystrašený sa prevracal tvárou k oblohe. Dolu videl zúrivé mračno snehu. Lavína sa prevalila cez dolinu a vybehla vysoko do protilahlého svahu. Vyštveral sa naspäť na hrebeň a svoju stopu pomaly predlžoval k smutnému sedlu. Na poludnie bol v doline a pred večerom prechádzal popri svahu konča dediny, kde sa sánkovali deti. Chvíľu stál a hľadal Majku. Našiel ju a videl, že sa sánkuje s mladším bratom. Smiali sa. Pocítil mráz, ale ruky neschoval do vreciek, ani rukavice nevytiahol. Iba zaťal peste a pomyslel si, bude ako bude. Všetko je v poriadku. K nohe zbraň.